Čaute ľudia, prepáčte za minulé video. Pokazalo sa mi nahrávanie a teraz dáme nejaký 5-minútové video. Dáme hru challenge, dokým neprehrám a dáme si na to mýtla. Dokým neprehrám. Idem hrať. A ešte raz prepáčte za minulé video. Vyplo sa mi nahrávanie, aj tak som tú hru potom prehral. A ako ste v minulom videu počuli, dávajte prosím ťa odber, musím dať do konca týždňa, takže dneska je sobota a do pondelka musím to 20 odber, inak si mažem. Takže prosím vás, dávajte odber. Nie, ja som nedal gol. Ale teraz som zdal prehradom. Ale teraz nemám povedať, že si slabý. Vyhráme na 100%. Ale typek nahraj. Ideme zvyšovať poháriky. Dokým neprestalo to plače. Ideme zvyšovať poháriky. A no go. Koto. Čo tam? Ako ste v novom videu počuli, ako vás má volať, napíšte do komentárov. A aký je váš obľúbený bravár? Ešte jedno. Napíšte, koľko máte pohárikov, aký a akého bravára máte na najväčšom týre. No, takže zvyšujeme pohárky na 200 pohárikov. Tu si dám spajka a ostáva platiť, dokým neprehrám. Aj na 900 išli. Lebo som spadol. Jež mi távkuje. Jej. Ale toto bude asi krátke video. Lebo táto hra bude asi posledná, ktorú vyhrám. Neviem, možno ani tu nevyhrám. Lebo je tu AFK. A už není AFK. Ale hráme. Ja inak za tento deň celý videa som natočil. Točím tretie. Budem takto zdržovať. Ale minútu ešte si takto vydržím. Ešte minútku. Dáme. Ešte minútu vydržím. Poď. Opäť iba strieľa. A stojí. Opäť len. A vyhrali sme. Ideme na 300 trofí. Môžeme ešte si nazbať. Som dal na 300 trofí. Vždycky najviac. Koľko mám na najviac 300 trofí. 6 trofí. Tak, ideme hrať. Dúfam, že toto video bude mať aspoň 6 minút. To by som bol veľmi rád. Takže ešte minútu. Bočí. Áno, bočí. Takže toto by sme mali
400 trofí. Ale môžeš sa... Je to aj prvku. Ale to si asi nemyslím. Dáme. To som si iné. Dáme. Poď Miko. Halo Miko, hraj. A keď bude ranové, tak podcast pôjde. Keď toto video nájde čas. 6 minút, áno. Dal som to preč. Hráme, Pipe. Hraj Ember. Yes. Aj ty koľko. Go. Ja som star player. Som ja najlepší na ceste. Nemám nič. Ja vyberám si to teraz, ja potrebujem. Dáme na 400 trofí. A ideme. Takže hráme. Napíšte do komentárov, čo si o mojich videách myslíte. Áno. Likewise, vynikajúcich teammateov máme. Ale ja tu s Kitom nič nemôžem urobiť proti tomto kombu. Áno, zabil ho Piper. Yes. A rozbité steny. Že ľudia, napíšte do komentárov, čo by ste vy urobili. Yes. Nie. Prečo tam nerozbila tú stenu? Toto bude asi prehra. No, neviem. Na takých 50/50. A nám stenu rozbije. Ja už 90/50. Takže... Nie, ja som to dal tam. Ja som chcel ísť pre loptu len. Od Piperka. Prosím, nie. Poďte, typci. Poď. Prosím. Hraj. Prosím. Áno. Gól. Dali sme gól. Gól.
A takže ultím sa s vami bohužiaľ už s Kitom. Napínavá hra. A vidíme sa zase u ďalšieho videa. Takže čau.